chlapík príde na pohovor do takej. Chlapík príde do takej firmy na pohovor. Presne sedí ten manažér tých ľudských zdrojov, veľká firma. A my skúšame vaše obchodné schopnosti. Dobre, svoj notebook hovorí. Tu máte môj notebook. Choďte za dvere, zaklopte, skúste mi ho predať, čo najvýhodnejšie. Dobre. Papík sa nevracia. A o 10 minút mu volá ten manažer. Okamžite sa vráť a priniesť mi ten notebook. Za 5 kg je tvoj, kamo. A to boli tie staré notebooky, čo stali... 6 kg. 6 kg. Dobre predal. Dobre kúpil, dobre predal. Ja už, vítajte na pohovore. Máte nejaké skúsenosti? Áno, áno, toto už je môj 56. pohovor. Kde sa vidíte o 10 rokov? Ananas.